Pekný večer, opäť sa nachádzame v útrobách hotela Most Slávy v Trenčianskych Tepliciach a máme pred nami ďalší online rozhovor. Včera sme tu mali Tomáša Vestenického, dnes tu máme kapitána slovenskej reprezentácie do 18 rokov, Jakuba Hromadu. Jakub, vítaj u nás. Ďakujem pekne. Môžem povedať, že otázky sme od vás dostali, tešíme sa z nich, ale stále ešte môžete nám otázky posielať na e-mailovú adresu press@futbalsfz.sk, takisto ak napíšete komentár priamo aj na YouTube link, kde sa práve teraz v tomto momente online rozhovor vysiela. Samozrejme, budeme sa snažiť zodpovedať na všetky, ktoré prídu. Takisto ako Vesťovi, položím ti jednoduchú otázku. Zhodnoť dnešný zápas s Ukrajinou z tvojho pohľadu. Je ťažké hodnotiť dnešný zápas, pretože myslím si, že mal dva veľmi rozdielne polčasy. Ten prvý bol z našej strany veľmi bojovný. Dobre sme napadali, super, a boli sme koncentrovaní, kompaktní v obrane. Ešte ten druhý už to nebolo z našej strany tak dobre. Prestredali sme viacerých hráčov a už ubudali sily ku koncu. No myslím si, že za ten prvý polčas sme si mohli zaslúžiť aspoň bodík. A čím to, že vlastne sme si nevedeli vypracovať, alebo sme nevedeli urobiť ten silnejší tlak, ako sa to podarilo v druhej časti práve toho prvého polčasu, lebo Ukrajinci boli nesmierne dôrazní, predovšetkým v osobných súbojoch, a v tom druhom polčase nás ako keby odtlačali od lopty. Myslím si, že to tým, že čo sa týka individuality, tak boli na tom lepšie ako my, tí Ukrajinci. Možno nie až tak dobré ako Spojené arabské emiráty, ale tí Ukrajinci mali fakt kvalitných útočníkov po krídlach, mali vynikajúcich rýchlych útočníkov a takisto aj stredových hráčov, čiže mali sme toto ťažšie. Ale ako náhle sme išli do pressingu, tak dokázali sme si vypracovať nejaké šance, hlavne v tom prvom polčase, a boli sme nebezpeční. V niektorých situáciách, hlavne pri štandardkách, sme mohli streliť viac ako jeden gól. Aká je nálada v týme? Predsa len zatiaľ sme bez výhry, troška viacej sme si sľubovali, to si povedzme otvorene, aj tí v rozhovore pre oficiálny bilanc tohto turnaja sme deklarovali, že chceme ísť za víťazstvom, konec koncov za víťazstvom treba ísť vždy. Tak jednoznačne sme čakali oveľa viac, nemysleli sme si nikto z nás, že po dvoch zápasoch bude mať iba jeden bod, ale myslím si, že tá nálada, a zajtra máme voľný deň, tak pripravíme sa čo najlepšie na ten štvrtkový zápas a tá nálada v mužstve už bude zajtra lepšia. Čiže ešte máme o čo hrať, ak sa nám podarí ten štvrtkový zápas vyhrať, tak budeme hrať o tretie miesto, čiže pokúsime sa o to. V každom prípade budeme vám stále držať palce. Myslím si, že nielen my, ale aj fanúšikovia, ktorých ste 1996 vedeli nazbierať. Poďme teraz k tomu klasickému online rozhovoru, a keďže naozaj vysielame naživo, teraz to dokážeme, a ty máš vraj údajne nejaký špeciálny pozdrav pre nejakého špeciálneho človeka, takže nech sa páči, môžeš. Ja by som chcel len pozdraviť Jakuba Zachara do Podbrezovej. Všetci sa na teba tešíme, chýbaš nám tu veľmi. Čau, Kuby. Čau. Tak, aby ste vedeli, že naozaj čítame všetky otázky, všetky komentáre, ktoré sa nás týkajú. No a teraz poďme k tým otázkam. Konkrétne Monika sa pýta, s kým si rozumieš najviac s chalanou z reprezentácie. Ja o tebe musím povedať, že ty sa tak periodicky vraciaš do tej reprezentácie, lebo vždycky ti do toho behne buď nejaké zranenie, alebo nejaké iné povinnosti. Máš nejakého stabilného parťaka? S chalami si rozumieme, dá sa povedať, my sme tu tá, ak to môžem nazvať, kostra mužstva, takých 8-10 hráčov sme tu už od 15-ky vlastne, čiže myslím si, že rozumieme si každý jeden vynikajúco, s každým jedným vychádzam skvelo, možno teraz v poslednej dobe viac s Vesťom,
takisto s Maťom Junasom, s Denisom Vavrom, so všetkými týmito. No a ako si už povedal, tá kostra, alebo vo vojenskej terminológii povedané, vy ste už mazáci. Ako vychádzate s tými bažantami, ktoré stále prichádzajú noví a noví do tej reprezentácie? Ako sa oni adaptujú na, dajme tomu, určité zvyky, ktoré si vždycky takýto kolektív svojím spôsobom vytvára? No oni to majú veľmi, veľmi náročné. Je to určite dosť ťažké pre hráča. Príde do nového kolektívu, do nového mužstva, do nového prostredia, čiže majú to dosť náročné, ale napríklad dnes sme mali vidieť, mohli sme vidieť vynikajúci príklad, ako sa s tým popasovať. Domino Kružliak na stoperskej dvojici odohral vynikajúci zápas. A myslím si, že my ich všetkých príjmeme ich výborne, všetci tí chalani. Rozprávame sa s nimi, máme na to možnosť, máme na to voľný čas. A niekomu to ide lepšie dostať sa do toho kolektívu, niekomu horšie. Máte aj nejaké, nazveme to, tie tradičné kolektívne rituály, že keď niekto prvýkrát príde na reprezentačný zraz, alebo k tomu ste sa ešte neprepracovali? Nemáme nič také, nie. Tak mohol by si niečo vymyslieť ako kapitán. Možno by to pomohlo k zoceleniu kolektívu, ale to je len taký návrh. Otázka, prečo nosíš číslo 10? Nosíš ho aj vo svojom klube, alebo len v reprezentácii? V klube, kedy ako? V klube v Taliansku nám určujú čísla, dá sa povedať, realizačný tím. Nám určia súpisku a určia každému hráčovi, aké má číslo v klube, väčšinou so šestkou alebo so osmičkou, občas s desinou. A v reprezentácii dá sa povedať, že od prvého zrazu, od 15-ky, od prvého dvojzápasu s Maďarskom som si vybral tú desiatku a nosím až doteraz. Prišla už otázka od Luky Davida priamo cez YouTube kanál, takže pýtame sa, aká je tvoja budúcosť v Taliansku? Po tvojom zranení si musel ísť na osťovanie. Je to zlé znamenie? Opíšme teraz celú tú tvoju vlastne taliansku anabázu od začiatku. Ako sa chalan z východného Slovenska, z Michaloviec, dostane do Turína, do Akadémie Juventusu Turín? No to bolo tak, že na tie naše reprezentačné zápasy určite aj na tento Slovakia Cup príde pozrieť množstvo skautov, množstvo ľudí zo zahraničných mužstiev a takisto aj mňa si vyhliadli, všimli si ma. Konkrétne potom to bolo v Taliansku, čo sme mali dvojzápas, v 16-ke tuším to bolo. A vlastne tam sa rozhodlo, že pôjdem do toho Juventusu a od leta som vlastne prestúpil z MFK Zemplín Michalovce. No a na nešťastie mi zastavilo dosť vážne zranenie, asi po pol roku, čo som bol v tom Turíne. A po takých 7-8 mesiacoch som sa vrátil trénovať s mužstvom po rehabilitácii a rekonvalescencii. No a bolo to dosť náročné obdobie, potom nehrával som často, chýbala mi tá zápasová prax, potom prišli majstrovstvá sveta a po majstrovstvách vlastne nemal som nikdy v hlave tú myšlienku, že niekde odísť na osťovanie alebo takto, ale oznámil mi náš športový riaditeľ Gianluca Pesotto, prišiel za mnou po jednom tréningu v januári, že je to taká možnosť, ponúka z FC Janov, či náhodou by si nechcel, bolo by to dobre určite pre teba. No a nechali sme si to prejsť hlavou, či ja a agenti a všetci boli za to, že je to správna voľba, určite to neľutujem. Naozaj to bola veľmi, veľmi dobrá voľba. No, keď si prvýkrát prišiel vlastne do Turína, do toho tréningového kempu, ako si sa tam cítil? No bol to pre mňa úplne iný svet, to sa nedá porovnávať s tými našimi slovenskými či tréningovými centrami alebo tými vymoženosťami, čo tam všetky majú v Taliansku. A naozaj to tréningové centrum vo Vinove blízko Turína je úžasné a bol som úplne očarený z toho. Ako si sa adaptoval, čo sa týka jazyka? Predsa len Taliani sú hrdí na svoj jazyk a keďže tam pôsobia predovšetkým talianskí tréneri, ako si sa s nimi dorozumieval? Posledná časť tejto lingvistickej podotázky, ako si na tom s taliančinou v súčasnosti? Tak zo začiatku to bolo náročné pre mňa, pretože vedel som naozaj iba základy, absolvoval som taký mesačný rýchlokurs v Michalovciach, čiže vedel som naozaj len tie drobnosti. Ale myslím si, že ten taliansky jazyk je naozaj veľmi jednoduchý a dokázal som sa s ním popasovať veľmi dobre. Mali sme našu profesorku, všetci tí zahraničia hráči, ktoré sme boli každý deň od pondelka do piatku, čiže 5 dní v týždni a to nám veľmi pomohlo. Dá sa povedať, že po takom pol roku, po 7-8 mesiacoch som rozumel komplet všetkému a už teraz momentálne je to vynikajúce. Takže už parlare. Už je všetko. Tak, výborné.
Je to otázka, ktorú sme už možno zodpovedali, ale povedzme si, lebo aby sme vysvetlili aj ľuďom, ako to je s reprezentáciou Slovenska. Vlastne, kedy, pamätáš si, kedy si prvýkrát si ty reprezentovala, v akej to bolo kategórii, nebodaj aj zápas, v ktorom si hral? No prvý zápas sme odohrali, dvojzápas priateľský v Maďarsku. Teda jeden zápas bol v Maďarsku, druhý bol tuším v Dunajskej Lužnej, na Slovensku bolo to za 15-ku ešte. Trénoval nás vtedy Rudo Novák, no a vtedy vlastne bol prvý zápas. Tá cesta k tomu bola taká hrboľatá, náročná, pretože každý z nás, čo sme tu, sme absolvovali výbery východoslovenské či stredoslovenské alebo západoslovenské, no a absolvovali sme množstvo turnajov medzi sebou a potom si vybrali taký širší káder a z neho potom sa urobila taká 18-ka, 20-ka a ten prvý zápas, dvojzápas v Maďarsku bol. No, vidím, že naši diváci pozorne sledujú aj vlastne rozhovory, ktoré sme tu mali, aj ktoré sme dnes publikovali po zápase. Takže ja ocitujem celú otázku. Martin Junas v rozhovore povedal, že ste super kolektív. To bolo v rozhovore s Peťom Zemanom ešte, ktorý sa točil v Macedónsku. A dnes Tomáš Vestenický po prehre povedal, že niektorí hráči si myslia, že sú na výlete. Tak ako je to s tou súdržnosťou? Je tu aj vlastne hodnotenie. Dnes ten druhý polčas bol bez nápadu, bez ľavé nakopávanie, ktoré neviedlo k ničomu, že proti susedom z Českej republiky bude treba jednoznačne hrať kombinačne, ak chcete uspieť, a na záver veľa šťastia. Tak ako to je? Je to tak, ako som hovoril. Niektorí hráči sa s tým popasujú veľmi dobre. Ak prídu sem nejakí nováčikovia k nám do repre a niektorí hráči sa s tým popasujú o čosi horšie, no a na tomto zraze možno prišlo pár takých hráčov, od ktorých sme možno čakali viac, že zabojujú viac o tú miestenku v našom mužstve, či dajú do toho viac srdiečka alebo viac bojovnosti. Mysleli sme, čakali sme, dá sa povedať, všetci od nich trošku viac, možno preto to veste takto povedal. No, myslím si, že budete mať časy to vysvetliť. Koniec koncov priamo od tohto rozhovoru ideš na večer a potom máte meeting a ja môžem prezradiť jemne bolvárnu informáciu, že tréner stratil hlas, naozaj ako išiel si vykričať hlasivky dneska na ihrisku, a ty si mi prezradil, že si sa dohodol s trénerom, že dnes budete hovoriť na meetingu vy. Tak chcete si to povedať medzi sebou, ako už v podstate 18-roční chlapi, mladí chlapi? Myslím si, že každý je za to, aby sme si to medzi sebou vykomunikovali a vysvetlili, kde je vlastne problém, kde sa stal aj problém v tom druhom polčase dnešnom alebo vo včerajšom zápase. Myslím si, že sme nepodali optimálne výkony, aké by sme mali. No a veľmi sme to prijali dobre. Ja som sa dohodol s trénerom, že dnes napriek tomu, že on nemá hlas, tak určite bude nám niečo rozprávať, ale bol za to, aby sme to vykomunikovali sami medzi sebou. Dobre. Uzavrieme Slovakiu Cup. Samozrejme, čaká nás Česká republika, ktorá dnes ukázala svoje zuby, vyhrala 6-0 nad Emirátmi. To znamená, že bude čo analyzovať aj počas dňa voľna. Ale vráťme sa teraz trošku naspäť. Povedz tvoju takú najsilnejšiu spomienku z majstrovstiev sveta v Spojených arabských emirátoch. Tých spomienok je neskutočné množstvo. Bolo to naozaj nádherná skúsenosť. Nádherné 3 týždne sme strávili v tých Emirátoch a veľmi ťažko sa mi vyberá jedna. Tak môže byť nejaká viac, ako aby si nebol limitovaný, že musíš povedať len jednu. Povedz také tie najdôležitejšie, tvoje najsilnejšie zážitky z Emirátov, futbalové a možno aj nefutbalové. Jednoznačne tam boli aj mimo futbalové zážitky, čo sa týka toho Dubaja a Abu Dhabi. To sú naozaj veľmi krásne veľkomestá, vybudované v posledných rokoch a len sme kúkali na to. Ako to tam vyzerá, tá Burj Khalifa, tá najvyššia budova sveta, je niečo naozaj neopísateľné. A taktiež to najväčšie nákupné centrum v Dubaji, či Ferrari World, tými o futbalové zážitky, tých tam bolo viac. A futbalové zážitky, už dá sa povedať, hneď ten prvý zápas v Brazílii, to bolo niečo neuveriteľné, ako sme vošli do šatne, videli sme tam naukladané tie dresy, tá nervozita už prichádzala pomaly na nás, keď sme na tom veľkom štadióne v Abu Dhabi počuli tú hymnu, čiže myslím si, že to bol taký najväčší zážitok. No možno, že tam získate inšpiráciu, ako prekonať, dajme tomu, túto súčasnú v úvodzovkách minikrízu alebo určitý krízový stav, lebo prvý zápas na majstrovstvách sveta pre nás nedopadol dobre, ale napriek tomu ste sa dokázali otriasť a postúpiť ďalej. A
Čo teba čaká teraz vlastne po skončení Slovakia Cup? Aké budeš mať povinnosti v klube? Dokedy budeš v Janove? Máš už jasno o svojej budúcnosti? Jasno v tom momentálne nemám vôbec. Aj keď by som veľmi, veľmi chcel mať. Ale skončí turnaj, mám 2 dni voľna. Vlastne chalani hrajú posledný zápas ligový proti Sassuolu v sobotu, na ktorý už necestujem. Odohral som v sobotu celý zápas včera, dnes, čiže bude mať toho dosť a povedali mi, že môžem ísť na tie 2 dni domov. V nedeľu sa vraciam do Talianska a čakajú nás rôzne prípravné zápasy, takisto jeden turnaj v Taliansku a myslím, že do konca maja by som mal absolvovať ešte tie tréningy a zápasy a turnaje v Janove a potom sa uvidí, čo ďalej. Pošlu ma domov na prázdniny a potom mi dajú vedieť, že čo sa bude diať na ďalšiu sezónu, to už nezáleží odo mňa, keďže tie zápasy som odohral všetky, už je koniec sezóny, čiže veľmi ich už nemám o čom presviečať. No a je to na Juventuse a na Janove, ako sa dohodnú. V Taliansku je taká možnosť, jediný štát v Európe, že kluby sa môžu dohodnúť na tom, že presne tak, že môže sa stať po sezóne. Vlastne to bolo aj v tej našej zmluve, že je to hosťovanie s opciou a môžu odkúpiť tých mojich 50%, áno, čiže uvidíme, čo sa stane. Eva Torišková sa ťa pýta, aký je tvoj najväčší futbalový vzor zo Slovenska a zo zahraničia? No zo Slovenska by som povedal možno Marek Hamšík, dosiahol toho naozaj veľmi veľa a išiel možno podobnou cestou ako ja, išiel ako mladý do Talianska, potom hrával v druhej lige talianskej v Breše a momentálne je už v takom mladom veku legenda v Neapole. Čiže zrejme on na Slovensku a čo sa týka európskeho a svetového futbalu, tak jednoznačne Andrea Pirlo. Tvoj v podstate kvázi patron v tvojom materskom klube, ako keby. Dobre, ďalšia otázka. Laura z Michaloviec píše, som z Michaloviec, tiež hrám futbal a veľmi ma teší, že si sa dostal tak ďaleko, prajem ti veľa úspechov a chcela by sa opýtať, aké si mal pocity, keď si hral svoj prvý zápas za Juventus Turín? Tak pamätám si na to, aký to bolo včera. Hrali sme, bolo to derby, hral som za Primaveru, čo ma veľmi prekvapilo, pretože na mojom poste hral reprezentant talianskej reprezentácie do 20 rokov, ročník 93, ale mal niečo s členkom, tuším vtedy, čiže ten prvý zápas som odohral s chalanmi o 2-3 roky staršími a vyhrali sme v tom zápase 1-0, hneď na začiatku sme dali gól a tie spomienky sú naozaj nádherné. Vesťo tu spomínal včera takú pre mňa zaujímavú informáciu, že väčšina zápasov Primavery a dokonca aj tréningy sa robia na umelej tráve, nie na prírodnej. Platí to aj v prípade tvojho klubu? No, naša tá liga je rozdelená na tri skupiny ABC, na tri časti. A bol som aj z toho dosť nemilo prekvapený, keď mi Vesťo povedal, že hrávajú, dá sa povedať, všade na umelej tráve. My v našej skupine si myslím nemáme. Okrem jedného mužstva nemáme žiadne mužstvo, ktoré by hrávalo na umelej tráve, čiže nás sa to veľmi netýka, ale tréningy absolvujeme takisto aj na umelej tráve. Ešte jedna otázka od Laury z Michaloviec. Od koľkých rokov hráš futbal a kto ťa k tomu priviedol? Odkedy som sa naučil chodiť, to bolo prvé, čo ma bavilo, čo som chcel robiť stále. Len s loptou, s otcom vonku. Niekde v škôlke a urobili sme si bránky z topánok a hrali sme jeden na jedného. Stále ma to bavilo, nič iné. No a potom vlastne od takých 6-7 rokov, ako som nastúpil na základnú školu, tak som sa prihlásil do školského klubu v Košiciach a vtedy vlastne začala tá moja púť futbalová. Výborne. Vyčerpali sme všetky otázky, ktoré prišli od našich fanúšikov a ja ti dám na záver otázku, ktorá priamo súvisí s dnešným dňom. Dnes sa hrá odveta Real Chelsea. Komu budeš držať palce? Real Bayern, prepáč. Ja som skôr za Bayern. Za Bayern. Verím tomu, že dnes víťazia. Hosťom online rozhovoru na YouTube kanále Slovenského futbalového zväzu bol kapitán reprezentácie do 18 rokov Jakub Hromada. Pekný večer. Ďakujem.